Ahoj, tu je opäť Ivan. Vítam ťa u nás na predajni v Považskej Bystrici. A keďže máme vonku pekné počasie, svieti slnko, jar, jak sa vraví, v plnom prúde alebo v plnom rozpuku, tak som si povedal, že by bolo celkom fajn ukázať si niečo na toto obdobie, čo by ste vedeli používať s detvákmi. A je to takáto pekná trojkolka z Opa City Go. Je to jedna z najpredávanejších trojkoliek v našej ponuke. A preto chcem, aby ste si to mohli pozrieť aj takto virtuálne na našom YouTube kanáli. Zároveň, ak chcete odoberať nejaké takéto novinky, alebo aby vám nič neušlo, tak budem veľmi rád, pokiaľ si dáte náš YouTube kanál do odberu a bude mať taký väčší dosah aj tých informácií, ktoré aj prostredníctvom tohto kanála ponúkame. Takže poďme sa pozrieť na tú Zopu City Go, čo to vlastne je a ideme na to. Kámo, keďže dnes je celkom pekne, nedalo mi to, aby som to nevyťahol aspoň tu na predpredajnú vonku. Takže Zopa City Go, veľmi obľúbená trojkolka pre deti, ktoré už vedia samostatne sedieť. Hej, tam by som nejako limitoval ten začiatok, odkedy to vieme používať. Takže pre sediace deti s možnosťou, teda trojkolka má možnosť otáčania sedátka. Robia sa potom 4 farby. Zelená, toto je šedá, bežová, fialová, taká pekná fialová, by som povedal, pre baby veľmi pekná farba. Takže viem to otočiť. Tvarom k rodičovi, strežka sa dá polohovať. Takže polohovateľná strežka. Čo sa týka sedenia, je tu trojbodový pás. Keď dávam dieťa do sedačky, viem si to takto pekne otvoriť, hej, aby sa mi to jednoducho dávalo. Operadlo je snímateľné. Toto tá operácia, operadlová časť, opierka hlavičky a opierka chrbatika je potom ešte aj polohovateľná. Skôr sa dá ale polohovať v pozícii, keď to máme otočené po smere jazdy. Hej, že mám tu ešte dokonca aj taký celkom zaujímavý sklon, keby si chcel mrňoc odpočinúť. Tú poistku dáme nazad, takže otvárateľné madielko, snímateľná opierka hlavy, polohovateľný chrbatík, striežka, dá sa takto pekne predlžiť. Je tu okienko na pozeranie, striežku viem mať aj v režime skrátenom, kde je taká poistka, aby sa mi to neotváralo, takže mám to v takejto kratšej verzii. Šuch, buch. Čo sa týka ovládania, tak ovládať si to vieme pomocou tejto tyčky. Viem si ju polohovať výškovo, viem si regulovať sklon, takže prispôsobiteľnosť veľmi dobrá. Dieťa si môže samostatne kerovať, ale viem ho aj trošku ošaliť, keby chcelo silou mocou robiť s volantom kadečo, tak viem mu túto poistku dať dohora. Dieťa točí ako chce, ale iba ja určujem smer, akým trojkolka pôjde, hej, takže toto je celkom fajn. Tieto pedáliky sú v dvoch polohách, dá sa tu regulovať, buď zamerajú, že sa to otáča, alebo takisto, má to takú poistku, šupnem poistku a je to ako voľnobežka, takže mi to nebude reagovať na žiadny pohyb. Sú tu dva typy stupačiek pre tie malé deti. Je tu, dám to z druhej strany, tú druhú, pravú. Pre tie malé deti, ktoré na spodnú stupačku ešte nedočiahnú, môžeme šupnúť toto. Takže pekne mi nožičku celú opiera, vyťahujem to zo spodku, je poistka. A potom je tu ešte dobre. Takáto, hej. Stupačky pre väčšie deti, ktoré si už nohičky založia sem. Viem ich aj sklápať potom, aby nezavádzali. Dobre, takže toto môžeme upratať. Je v rámci tej trojkolky ešte takýto nákupný košík, kde si viem dať nejaké veci, tu táška na drobnosti. Vieme striežku dať dole, mať z toho, dajme tomu, len takú trojkolku bez toho operadla, len so sedátkom, bez stupačiek, dajú sa vyhodiť, že dieťa si bude len pedalovať. Brzdy sú vzadu.
ovládame nohou, na každom kolese solo. Kolieska sú penové, nehrká to na ceste, takže toto je veľmi zaujímavé. Tak. Dúfam, že toto video vám trošku pomôže, aby ste si vedeli predstaviť, čo to vlastne tá Zopa City Go je. A ako vravím, u nás to je jedna z najpredávanejších trojkoliek, bez problémov. Takže kľudne, ak má niekto otázky, píšte, volajte, mailujte, sme v dispozícii, tovar väčšinou máme na sklade, takže vieme dodávať pomerne rýchlo, alebo priamo na predajni sa dá hneď kúpiť. Majte sa, čaute, pekný deň.